Ako predať svoju nehnuteľnosť? Sprievodca vašimi možnosťami. Na dnešnom, rýchlo sa meniacom realitnom trhu môže byť predaj nehnuteľnosti stresujúcou záležitosťou. Či už potrebujete predať rýchlo kvôli presťahovaniu, z finančných dôvodov alebo jednoducho chcete zmeniť prostredie, je dôležité poznať všetky možnosti, ktoré máte k dispozícii. Poďme sa spoločne pozrieť na to, ako môžete svoju nehnuteľnosť predať efektívne a bez zbytočných komplikácií. V tomto článku preskúmame rôzne metódy predaja nehnuteľnosti, začínajúc s tradičnými prístupmi až po moderné alternatívy. S dôrazom na výhody, ktoré prináša spolupráca s VIV Group. Predaj prostredníctvom realitných agentúr. Osobný prístup s odborným poradenstvom. Začíname jednou z najtradičnejších a najčastejších ciest predaja. Prostredníctvom realitných agentúr. Táto metóda spočíva vo využití odborných znalostí a skúseností realitných agentov, ktorí vám pomôžu optimalizovať hodnotu vašej nehnuteľnosti a sprostredkovať predaj za čo najlepšiu cenu. Realitní agenti nielenže poskytujú cenné poradenstvo ohľadom trhových trendov a cenovej stratégie, ale tiež sa ujmú celej administratívy. Od prezentácie nehnuteľnosti až po finálne uzavretie zmluvy. Ich provízia, ktorá je zvyčajne percentom z predajnej ceny, môže byť považovaná za investíciu do profesionálneho servisu. Výhody a nevýhody tejto možnosti. Výhody. Odborné znalosti a skúsenosti. Realitní agenti poskytujú cenné poradenstvo a podporu počas celého procesu predaja. Marketing a prezentácia. Agentúry majú prostriedky a platformy pre efektívny marketing vašej nehnuteľnosti. Sprostredkovanie ponúk. Agenti môžu pomôcť vyjednávať ceny a podmienky predaja, maximalizovať tak vašu predajnú cenu. Nevýhody. Provízia. Predaj prostredníctvom agentúry zahŕňa províziu, ktorá znižuje váš konečný zisk. Možná dlhšia doba predaja. Získanie najlepšej ponuky môže trvať dlhšie, než keď predávate priamo. Aukcie nehnuteľností. Dynamický spôsob, ako dosiahnuť maximálnu cenu. Ďalšou možnosťou je predaj nehnuteľnosti na aukcii, čo je metóda, ktorá môže priniesť vyššiu predajnú cenu vďaka konkurenčnému prostrediu aukcie. Aukcia poskytuje jedinečnú príležitosť predajcovi aj kupujúcemu. Predajca má šancu získať vyššiu cenu vďaka záujmu viacerých záujemcov, zatiaľ čo kupujúci majú možnosť transparentne súťažiť o nehnuteľnosť. Tento spôsob si vyžaduje starostlivú prípravu, vrátane stanovenia minimálnej ceny a výberu správnej aukčnej platformy. Do fascinujúceho sveta nehnuteľností sa nechajte vtiahnuť aj prostredníctvom nášho československého nemovitostního podcastu. Kde vedeme přirozené a lidské rozhovory s předními odborníky v této oblasti, jako jsou developeři, majitele nemovitostních skupin, odborníci na financování nemovitostí, designéři a nebo například privátní bankéři. Hoci aukcia môže znamenať rýchly predaj za optimálnu cenu, je sprevádzaná určitou mierou neistoty, keďže finálna predajná cena nemôže byť zaručená vopred. Výhody a nevýhody tejto možnosti. Výhody. Potenciál pre vyššiu cenu. Konkurenčné prostredie aukcie môže viesť k vyššej predajnej cene. Rýchly predaj. Aukcie majú zvyčajne pevne stanovený termín predaja, čo môže znamenať rýchlejšie uzavretie. Transparentnosť. Proces aukcie je otvorený a transparentný pre všetky zúčastnené strany. Nevýhody. Neistota. Neexistuje záruka, že nehnuteľnosť bude predaná alebo že dosiahnete požadovanú cenu. Aukčné poplatky. Okrem možných poplatkov za zalistovanie môže byť potrebné zaplatiť ďalšie poplatky spojené s aukciou. Priamy odkup nehnuteľností spoločnosťami. Efektívna, ale zvážená voľba.
Za určitých okolností môže byť pre niektorých predajcov najlepšou voľbou priamy odkup nehnuteľností špecializovanou spoločnosťou, ako je napríklad VIV Group. Táto možnosť je ideálna pre tých, ktorí hľadajú rýchly predaj bez nutnosti vykonávať opravy alebo investovať do prípravy nehnuteľnosti na predaj. VIV Group poskytuje jednoduchý, transparentný proces, ktorý umožňuje predajcom rýchlo predať svoju nehnuteľnosť za konkurencieschopnú cenu. Aj keď táto cena môže byť nižšia než potenciálna trhová hodnota v tradičnom predaji, absencia poplatkov, provízie a čakacej doby činia túto možnosť atraktívnou pre tých, ktorí potrebujú rýchle riešenie. Výhody a nevýhody tejto možnosti. Výhody. Rýchlosť predaja. Priamy odkup umožňuje rýchly predaj, často do niekoľko dní alebo týždňov. Žiadne ďalšie náklady. Nie je treba investovať do opráv alebo úprav nehnuteľnosti pred predajom. Jednoduchý proces. Predaj je obvykle priamočiary s minimálnym papierovaním. Nevýhody. Nižšia ponuková cena. Ceny ponúkané odkupnými spoločnosťami môžu byť nižšie než trhová hodnota. Obmedzené možnosti vyjednávania. Cena je často pevne stanovená spoločnosťou, čo obmedzuje priestor pre vyjednávanie. Výber najvhodnejšej metódy predaja závisí od vašich osobných potrieb, časového rámca a priorít. Predaj cez realitné agentúry a aukcie môže ponúknuť vyššiu predajnú cenu, zatiaľ čo priamy odkup spoločnosťami ako VIV Group zabezpečuje rýchlosť a pohodlie s garantovaným výsledkom. Je dôležité dôkladne zvážiť všetky možnosti a vybrať tú, ktorá najlepšie vyhovuje vašim potrebám. Ak zvažujete predaj vašej nehnuteľnosti, VIV Group ponúka inovatívne riešenia prostredníctvom priamych odkupov. S naším tímom expertov na vašej strane môžete dosiahnuť optimálny výsledok, ktorý najlepšie vyhovuje vašim potrebám. Navštívte naše webové stránky alebo nás kontaktujte priamo, aby sme spoločne preskúmali, ako vám môžeme pomôcť predať vašu nehnuteľnosť rýchlo a efektívne. Pre ďalšie novinky zo sveta nehnuteľností a investícií nás nezabudnite sledovať na všetkých vašich obľúbených streamovacích platformách. VIV Group je československá nehnuteľnostná skupina, ktorá prináša morálnu hodnotu na trh s nehnuteľnosťami. Pokiaľ chcete o nás zistiť viac, navštívte náš web www.vivgroup.cz